dať, začni to hrať, lebo ty tu budeš pol hodinu uvádzať. Prosím ťa, splať single player a chod hrať. Ty buď ticho a čúvaj. Dobre. Čaute, zdraví vás Každý Goofy, jeden sikorník, čo povedal 10 krát. Ticho, poď sa tu zdržila medzi ty lámka. Dobre, to je Goofy Girl, ja som Dunčo, čaute. Chod hrať už konečne. OK, úvod je veľmi dlhý, takže teraz budeme chvíľku. Hlavne 5 krát zopakujem. Nie. Hlavne budeme chvíľku ticho, lebo úvod je naozaj veľmi dlhý. Áno, to by zapovedal. Už som to pozerala chvíľku. Či mi to pôjde aspoň trošku dobre, hej? Ja som to hrianku oči. No, stále má lepší hriankovač než ty. Stavíš sa? Áno. Vytáhnem ho. No hej. Co? Co? Nechcem to zahambiť. Alebo máme úplne rovnaké počítače. Ja nemám hlavné prasa. No, ne, no. No, To všichni. no. Ty si mal rozbitý displej, tak ticho. Ja som si vymenil. To je už úplne iný príbeh, že teba niekto sponzoruje. Áno. Nesmej sa, tu som už bát. Ber to aspoň trochu seriózne. Ako budeš posrané za ušami. Uvidíme. Najprv, keď príde tých 10 minútové intro. To chceš pridávať celé intro? To musím. To fakt? Aha. Ježiši Kriste, aj tak to nikto nekúka. To je Než brutálna nuda na tých hrách, to intro. to si vnímaj a buď tiško, jo? Na pár sekúnd. Som z toho potešený. Môžeme sa ísť bučikovať? Nie. No. Kúkaj so mnou a boj sa so mnou, hej? Vidíš, zabij všetkých. Začnem s tebou. No. Mám trošku váhovú prevahu, dievče. Čo mám až aj? Možno som skrytá ako Odžový Hulk, vieš. Pink Fluffy Unicorn, akurát tak. To je vážna hra. Kriste, tá grafika. Je to z 2005. Ani to neviem vysloviť. Víš, jak to bolo ďaleko? Ježiš. Ja som myslel vážne s tým introm. Áno, že kúkaj. Nefacepalmu. Bože. Ja to ti nedám. Daj mi telefón. Nedám. Tam máš igelitku, hraj sa s Pozri igelitkou. sa, papa. Ňom, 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 To je ňom, zdravá ňom, strava, ňom, nie ňom, tie ňom, tvoje ňom. oné flíčky. Čerstvé masko. Fuj. Vieš o tom, že ľudské mäso je sladké? Netuším, môžem okoštovať? No, kusol, mama naozaj kusol. Chudátko. Moje dámy. To si ťa chodí vyhodiť tú kočiku. Komu mám vyhodiť ven oknom? Nie, len otvor dvere. Chudátko. Ne, ne. Ja to natáčam. Notebook natáča, ty teraz budeš robiť. Dospelá s tebou, hej? Super. Super. No ľudia, pozerať to super zaujímavé intro. Čo rozprávanie. Ja som už to intro videla. Čo to Si vidia mi? nemala natočiť, kým som tu nebol. No. Chcela som to pekne uviesť, evidentne to nešlo. Tvoje úvody. To je za to pokúsanie.
What are we supposed to do against 1,000 super soldiers? Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without Что having to wait видишь? through all those soldiers. 20 How do we sekúnd. find him? Mechanic planted a transmitter in his Za head. chvíľku ho pošlú Should do lead us urobiť. right to him. It's awfully convenient. Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work? Kniž. Putting him in the field? Are you crazy? He Yes, just I am. transferred in a week ago. Are you crazy? You've seen his training results. Ty si crazy. Reflexes are totally Ja off viem, the máme charts. to v dedine. I think he can handle himself. Whatever, man. It's your call. Ešte si nechcem to Gotta be narobiť. afraid of this. Si! Fakt? Hej. Let's roll. No vidíš, nebolo to zase také dlhé. Toto za chvíľku bude počuť. Ale v mojom znení. You will be a god, a man. Ježiši Kriste, hraj a ne... We've tracked Počúvaj si tú grafiku. building just up ahead. No sign of enemy Co to activity on the Ježiši satellite. Kriste. but no Dobre. serious Čo hra? chances. Jankowski, you in position? All right, move it out. To je tam, alebo tam. Preboha, netoč furt tú kameru. To je tam nie. Bu. Toto ti už... Like this? To by som musel ísť najprv k ním. Ježiši Kriste, nie je tam. Like this? Áno. Si to objavila. Nábojmi by som to šetril. Ale tam bolo, že dostrieľaj to. Break or shoot. No, ja som si vzala to druhé. Šadočka. Hm. Vstúpila sa na plechovku. Ne, to sa nebolo, no bola. Pepsi. Vedel to? Bu. Potkaj môj. Bože. Ježiši Kriste, ja to zdávam. Hej, nejdeš to za mňa. Kľudne. Už máte prestan byť sockári, však hraj, čo robíš? Hej. Ideš jak priposraná. Ja som posrať. Tma? No čo, ideš? Flashlight. Svetlo. Nič tu pre nás není. Enter. Ečko, No, stáva sa. Ečko. tak Fko. Fko. Ja sa bojím. Čo ješ, ak už to chytá atmosféru? Hraj. Ja tam vidím. Však ale chod sa tam pozrieť, ne? Ahoj, Zlatko. On zmizol. Si presne. by odišiel? Ja idem domov. Ja som doma. Doneši. Aha. Potkám. Ty mi to nekomentuj, ja sa laknem aj to fotkana. Zapni si svetlo, prosím ťa. Že chceš, čo sa to zapínal? Xko. Tik. Poď prehľadaj, možno dostaneš nejaké náboje alebo čo. Čo prehľadávam. Po ceste sa posedem. No, pozri, tu máš niečo. Ako to mám RF. No, vidíš, to paráda. A čo to bolo? To bol taký oný... Ja som sa zasekla! Kriste lama. I'm goofy girl. Čo znamená to niečo lama? No, niečo v takom mysle. Som prípade to dokonale vystihne. Hej! To by sa ťa odišlo. Ale však odchádzam! Ide mi to? Aha, mám sa zamezla. Ježiši Kriste. No, pán múdry, hraj Kajna sa, no. Daj to sem. To je aký podráždený, hnusný. No, pán múdry, ide ti to? Neviem, či sa skáče. Čo, jump. Teda space. To nebude ono. Ty. Je. Víš, kto je tu macher? Tak si kukni. Bože môj, Fíra som nehral noše dlho, tak cicho. Psychovúc. Yes. Až...
Jak si skočil, dobre, už je to moje. No dobre, tak choď. Priposer sa z toho, prosím ťa. Ale ty vjebnutý potkaný, pane. No, chod, ideš. Jak to bolo? Ečko. Tak ne, Fko. No ideš tam, ideš. Ne, ja už to počujem, ja. Niečo ti dýcha na krk. Bu. Ešte ne. Však Space. prvá lakačka a vypínam to. Áno. Hej, to bolo trápne. Hej, to som sa nelakla. To sa málo kedy stáva. Dobre? Teraz som sa lakla. Pre hovno a pre 100 vecí. Mami. Čo je? To sa bojím. A však chod, prosím ťa, aspoň si čupni. No, ideš. Ale chod tam, bože môj. Nikto tam nebude ako vždycky. Ako vždycky teraz na mňa niekto vybachne. Bu, no. Vybachne. Áno, tam, do tých dverí, presne. Nehovor. Hej, to sa nerobí. Samara. No, hej, nestraž ma, lebo bude spať. Ja som sa lakla toho tienu. Svojho? To už je tragické. No tak to už je. Vyzebaná stolička. To ho nezhadzuj. Máš do toho straviť. No to viem, ale môžem? Že by? Bu? Tak nič. Čo sa vyšiel? Bože, však tá budova má už svoje roky. Tá budova ma dostáva do kritického stavu. Áno, serus. Je to veľký tento, kamoš? Áno. Držím sa ťa. Prečo ja musím ísť prvá? On ide prvý. Dobre. Prízrak. To bol... Serus. Mama! Až chuť tam, bože môj. Choď prechádzať, si to máš víziu. To je dobrá. Úplne. Môžeš niečo nájsť. No, vidíš ho. Kapacínka, how are you? Keď sa pozrieť, jak pekne vyzerá. V tom HD rozlíšení. Yes. Ježiš! Krista! Odstrelni ti hlavu, ty smrť. To je kamera, alebo nejaký nepriateľ? Skús. No, asi nepriateľ. Počkaj, chod do najprv to tam dole prehľadaj, však tam budú možno nejaké dobré veci. Hej, zjavenia, hovadiny, blbosti a to poštím sa. Nie. Tak je to aj tak stále chodíme do kolečka. Dobre, to nič není. Tu musíš ale kúkať, víš, nemôžeš tam Čak to viem. Kúkaj do tých políčiek. Poličiek? Konzerva. Dobre, tak chod ven. Ale pozerala som sa dokola. Dobre, ja si máš ísť tam, že? Evko. Čo robím na streche? Strecha svetlo. Žiža. Tu ostanem. Ne, neostaneš. Jeden vták už. Aha, vrana, alebo vrana. Super. Skôr vrana. To akože tam naozaj mám ísť. Tam, kde je tá tma. A mi sa tam nepáči. Tak ostan tu, založ tu ohník a aspoň špekačky a tak. Jump. Skorčton. Ježičo, lama. Toto není mirror, to je fear. Daj už do tých dverí. Nejdem. Že by si to otvorila? Super. Maminka. Skákala. Zachraň ma niekto. Ja sa bojím. Čeho? Tmavé chodby? Presne. Bol. Zlá. Hej, to stále chodí do kolečka? To čo Evko. je? Ďalšia strecha? No ty kokos. Tam, áno, presne. Nehovorí. Toto to uvalí. Pič! Ticho, tomu nemôžeš zabrániť aj tak, to je v hre proste. Jaj, to mal byť na schvál? Áno.
Skôr som to hral. Come in. Over. What's going on? I've lost settled signal. Comcast, this is Ted Mother. I hope you aren't busy. We've got Mám sa pripojiť k svojmu týmu? Je 40 Tady minút. asi nie. A kada? Vidíš tu nejaké dvere? Naľavo. No. Tak asi spátok. Hej! Neveríš môjim inštinktom? No. No tak by si mal začať. Evidentne som... Moje inštinkty sú lepšie a zrelšie než tvoje. A to je jediné, čo je. Více tak plačeš pokaždé, keď máš ísť do tieňa. Ty si tú hru už hral, hej? Mhm. A evidentne si to užívaš, že ja som posratá. Mhm. Bú. Akože, a teraz bude celá hra o tom, ako sa máš pripojiť k svojim týmto, že? No, tak chvíľku to bude, hej. To, ty. A, Hey, back already? See anything? You guys about done up there? Our day just getting started. You boys run along. I'll be busy here for a while. to akože... Ne. Kľud začiatok máš za sebou. Takže ešte 10 minút, že? Koľko máme to? To si budeš hovoriť večer. Mamačku. Na Ukrajine. A zatiaľ to nebolo také strašné. These Oh, men are from mhm. Fear. They're special attachments to our unit for the duration of this op. 7 They will hodín. be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Prečo som Once sa our dala recon is ukecať? complete, we'll rendezvous No and to šum. wait for further To je orders. dobré. Okay, let's saddle up. To mám za sebou úvod. Je. Ako dlho teda prvá misia? Uvidíš. Ako uvidím, že či to stihnem do tých, miestí sa to do 40 minútach. Do minút. Netuším. Podľa toho štýlu dokonalého hrania. Stále to lepšie hrám než Mirror Edge. To je fakt. Na to už prosím tam nerob let's play, lebo tá vysmejú. Čo, faily sú zdravé. Faily sú in. Lež také. A čo? Lebo ty si ten dokonalý, hneď sa to všetko naučíš, že len na to pozrie, že... I know. No ja som na tom vyrostal, takže už ako. Som rada, že som není ten prípad. Juhu. Denmark, this is Little Bird. To je divné. Som si to inak predstavovala. Since you're on point, see if you can get this kid over. I'd send one of my boys, but I think we need a A teraz mám ako čo robiť. Oh, saving checkpoint. And now. Preskočiť? Ne. Máš nájsť, ono. Nejakú pačku? Mhm. Super. Zas ja. Mhm. A ty zmedí ostatný 10. Evidentne nič. Začínam nerozmýšľať správnym smerom. Tamto niekde bude vzadu, vpredu to nebude. To takto mi doplo. Hovno. A? Som, prečo si není anorektik? Keby si bol anorektik, tak sa tam mestíš. Či nie? Prosím, to ty by si ani nepochodila s tou vestou. Že mohli pre neho špeciálnu anorektickú vestu vymyslieť. Však tu nič není! A však vlez hentade. No. Však som tam bola. Ohromné. Aha, to je nič. Ješ, To vraz máš. donútra. Posedem sa. Á, tu máš oný. Sergi, zeber to. Ečko. Fčko. Fko. A mám ísť teraz vyskočiť hore? Šebi? To nie. No, numerozač. Akú pačku? Žiadnu nevidím. Počkaj. Počkaj. No mám
pocit, že by som mala vystýbať sa hore. Yes. Bože, vrátim sa k Minecraftu. Ale nevíš, koľko to som nehrala? Víš koľko? Však to nič není, vidíš to? No ja nie. Ak ty čo vidíš, tak sa prihlás, lebo ja nič nevidím. Neprihlásim, ty si tu za lamu. Hej! So hard. A čo? Vidíte, mám zlého učiteľa, tu naľavo. Ja som len na to, aby som to učil, na to, aby som sa na tebe smál. Ale to sa smeješ už 15 rokov. Čo je smutné. Ne, to je veľmi veselé. To je fest. Nie. Serus. Ty. Áno, tá páčka, presne. Nehovor. Mám neodobete, vy svine. Teraz mám ísť späť, alebo pokračovať? Za nimi chod. Naspäť. Dobre. Sakra, čo to tam nie? Aha, to je jeho. Teraz dojdeš? A všetci tam budú dosť masakrovaní. Žiadna novinka, farmy. Rozmasakrované ešte s ženami. Mňami ty papiky. Čo si kdo? Fuj. Zase sa učí anatómiu. Však hej. Dobre. Takže... Nevíš, že po mŕtvych sa nechodí? A skáče? Hej, toto ne. Vy svine, prestaňte ma tu strašiť. Ja ťa zabijem! Ja ťa neznášam! Ja ťa vezmem! Nemôžem, to... Ty... I never forgive you. Ale hovno, chod za deti. Chytrý nábledný. Ale to som najviac magla. Ale neumel by aj sám od seba náhodou. Ty kokos, to čo je? Fire in the hole! Hej, to je... Oheň v diere. Drp. To je counter. Counter. Konečne, no. Ty kokos! Čo, tak ho zabiť? Keby som sa vedela trafiť? To je bolo dobré, že? Naľavo. Tak vidím, kde je. Ty kokot! To fakt vidíš, to si všímam, že vidíš. Trafila som ho. Super, ale medzi tým ten zľava zabije. Tam nikto toto není už. Ale... Čo? Ne! Ľudí, všetci skapte. A ešte je? No, zapri toto. Ty kokos! Cipni, ty hovado. On je tu! Ty zmrt. A Hovorím, že počka. vľavo. Ale no. So naive. Do you think that... Ber od všetkých nábojov, lebo... Čo nikoho tu nevidím. OK. Od toho asi ne. Aha, tak nič. No, stále sa. To vymeniť, že? Nie, sa bude náboje. Si dead. Nič pre mňa. OK, files. Nič. Ideme ďalej. Yes. Bože. Nepauzu to chod zdalej, čo si posral na toho.
Vďaka niekomu. Volá sa to Dunčo. To. Áno, teda si Ďakujem, to. že som to. Tak si ma nastrašil. A čo? Spravím to zas. No hej, a potom ťa zabije s myškou. Áno. Alebo ťa tiež uhryznem. Alebo to porazí nespravíš blíž. Ty si milý. Ktorý? Ako prasa. Sú. Uj. Niekto mal svoje dni. Ja tie dvere sa nedá otvoriť. Á, dajú. Tam máš lekárničku. Kde? Á, Yes. Cheese. To vyzerá na nejakú lakačku. Tak vidíš. To budem musieť rozdrbať. No vidíš, že to ide. Za čo ma máš? A na čo? Teraz som skončila? Alebo čo? Už môžeš vylez ven. Však ale nejde mi to. Kúkaj. Aha. Dobre. Hej. Keď som bola malá, som bola blondína. Ale sa za to nehambím. A teraz tam? Čo Boh vie? Tá Boh ví. No asi tam. Myslím, že tu na nič není, takže... Mali sme to... Ty sa ma nedotýkaj. Prepáč. No nie, že prepáč, ale by som sa lakla, to robíš na schvál, všetci Áno, sme... presne. Však počkaj ty. Ale to safe, to je kruté. Toto sa váš. To stojí vážne. Ale ty debil. Ťažko dávať. Ty do nich pálíš, že keby mali ona. Však ale ja smaknem. Ja toto nemôžem, ja som z toho nevinne. Ty je dobrý stvík. Ja vždy. Jes, mŕtvolka. Jes, náboje. Ale, Ber náboje. leskap. Piče. Kriste, strieľaš na 1. mája. Jú. Dobre. Už tak si prebi. To sa zabudám. Myslíš, že na čo tu mám? Takže by si mala aj trošku... Zás? Ale ty sviniel. Bože môj, išú Ako sa healuje? Ha, ha, ha. Z. Z? Z? Toto je Z, toto je... Aha. Už máš. To by si mohla aj naspäť na zborom prehodiť. Čak mám. Nemám? Nemáš. Ježi, ja to jak... Tak, tak. Vidím to. No, dobre. Máš tix. Ani by som nevedela, keby si mi to nepovedal. Ježišmaria. Čak aspoň vylez odtiaľ ven, ne? Však idem. Jak sa to... Keď sa to aj naučím ovládať, však dovtedy zemrem. To je fakt. To mať 60. Piče. Ty si nedávať spať domy na 20 metrov. Jo, prekrát mŕtva! Čo? No vidíte? Dobre, ešte to. Okej, čo to bolo? Presenicate to continue. To som toto skončila? Ne. To si váš. To si vážim, teda ty si ju zastrelila. No, tak to si váš, to sa stalo malo kedy. Tahaj mu čornú náboje. Čo, neviem. Super. Ne, teda ne. Čo kadal? Ty hendaj cez tú kanceláriu, tahaj. Myslím, že tam Ja? máš náboje. Už Ježiši má byť Kriste. zachvíň. Hej, malaka! Na mňa nekúkaj, zmet. To sa zavři. Máš pomalené reflex, tak tahaj. Rýchlo. To je, čo ja vím, jak sa to? Rýchlo, mier a strieľaj. Ďalší. Ježišmaria, už si máme zabití všetky. Ale ty hovado. Majú byť rozšutrovaní. Nemajú byť super na škodete. Poď ticho tam, ty machej. Veľký. Si na mier, keď nevíš trafiť. Nope. Nope. Zabijú to. Prečo? Aha. Díky. To si vás. Tahaj za ním, však to...
Ty hovado, potom. Á! Chyba znova do karničky. Ale však som mala len jednu. Aha, Navyše už nemáš náboje, pretože strieľaš jak... stáva sa. Mohlo byť aj horšie. Som zvedel, ak s týmto budeš niekoho chcieť zastreliť. Môžeš po ňom hodziť akurát tak. No tahaj, zeberi náboje však. Hádojci. Niečo, tak sa za to schovaj, keby. Práve na tom plánujem. No. Ty mi vôbec ma nepodporuješ. Čo tam mám držať za ručičku, že toto stlač. Presne. Na tohoto strel. Oh. Super, prosím to nabij si najprv, nebúchaj do bedničky. Ty sám si sa na to dal nahovoriť. Aha. Tak si nám veriť s týmto. Však týmto nejde. Čo sa snažím celý čas. Počkaj, options. Control. Toto si bude on. Počkaj. No, ne. Rozkus. Interaction daj. Fire, melee. Je shiftom sa mierí, super. Úžasné. Shift. Normálne. Že? Ty koko. Šupa. To je také miere, nie ako pomer všetci na jahody. Bože, nelakaj sa, ty lama. Mám si ho zabiť. Vidíš, pán Macher, úžasný, dokonalý. La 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 la. Hej, ty podvádzaš, ty cheater. Ja? Kde? Kde si ty demen? Tam pre tebou. Je vybavený. Však jasné, keď si to všetko spomalíš. Však ale dať si zabrané, aby si to spomalila. Počkaj, idem si zebrať náboje. No choď. Tam som ich zebral. Idem sa aspoň mať náboje. Dobre, už si mi ho zabil. Spože ho len zabiješ, kusnutá. Moja robota. Nekúšam som tu ja. Hej, ja som myslel, že budem zabíjať zombíkov, nie hentých Však vojakov. ale dočkaj chvíľu. Aj k tomu sa dostaneš, neboj sa. Zombíci ťa Ale najprv tá späť si zabijú. A čo? Niekto musí byť v živote noob. Alebo v tomto svete. Čo mi nie, napäť? nič. Vidím. Bu? Ale Hen vidím Surgeon, to je dobré. To? To tahaj to zebra. to bolo čo? Lakačka. Hej? Áno. Evidentne splnila svoju úlohu. Ani nie. Ne, tam musíš vyliesť. Nejako. Komu sa chce? Na títo pedničky No tahaj. nehovor. Áno. To je jaká... No a kde to je? Nevidím to, vidíš? Tam na tejto onej krabici to je. Vážne? Kde? Tam skoč, tam na to, áno, tam. Á, Tu je to. Super. Máš health. A parádu, tahaj. Už choď preč, prosím ťa. Choď za svetlom. V tejto hre svetlo nič neznamená. Jak sa spomaluje všetko? Ctrl. CTRL, this one. Ježiš, dohla! Ferus. Problém? Jak je CTRL? Kde je CTRL? Tu je CTRL, Tu je troll. I love you, to. Prosím, tam míň si to, keď to nepotrebuješ a potom, keď to budeš potrebovať, tak to nemôžeš moc použiť. Jaj, to je iba len obmedzené? Áno. Fuck. Áno, prosím, tá pokrobí všetkých. To je dobrý nápad. Čo? Zabila som ho. Kúkaj do zeme, to je tiež dobrý nápad. Tahaj si pre náboje. Čak, idem. To vidím. Ale tam je debil jeden, vieš? Tak ho zabijem. To je tam múdry, zase komentuješ všetko. Máš len 34 nábojov. Budeš ty zmrt. Chce si ty zmrt. Ahaj tam. No, tam je, kúkni sa na neho a rozstrieľaj ho. Super, stačí.
Mhm. Si vypýtala. I know, ona pravda. Ono sa by to asi neuložilo, že? Ja som to velice rád. Nie! Zmizni. Nie, ja som Zmizni, tu kúkať sa tá... na teba je strašné. Ten múdry. No. Neboli do rána. Hej, už nikdy tam nemáme na mojej let's playe. To je super. Som z toho šťastný. Prestan. Budem ti robiť zle. Ježiš, ty si totál. Ty kokos, ty koľko máš životov? Už ma dobiehaš, už len jedenkrát musí zomrieť. No jasné. Vážne som zomrela dvakrát. To je úplne super. Terus. Nope, Same si Nope. noob, ty. nope. Yes, bitch, please. Nevíš, čo to znamená trafiť do hlavy? Ticho, jak učím, jak sa umíra. Hej, ty máš vlastne skúsenosti nejakej tejto hre. A máš odhraných asi 5 miliard hier, hej. A čo? To je ten rozdiel. No, Ja. Good, bro. Good. čo? Nič. Cheers. Cheers. Jesus. Dobre, ma keď pôjdeš ďalej. Hej, chod ďalej! Čo tam stojíš? Nestoj tam v tom kúte! Čo? Jak sa opovažuješ? Chod dopredu! Také isté jak ty, kúne. To je super. To ráno tu bude stáť. Čo tu chceš vyniesť vajce? Vajce Áno. tu chce. Áno, presne o tom išlo. Serius kamarát. Bolo to chcem to zabiť. Hlavne, že ty vôbec tie náboje úplne že šetríš. Samozrejme, že ich šetrím. Hej? Máme tu ešte niečo? Yes, máme tu devinky, to bude dobré. To sa vypáčia tie devinky. No, tak to si zabil. Yes! Yeah, wait, please. Káheň, bedes. To mi vymenšiť veľkú zbraň. Toto nie. Čo ty máš furt s mojimi zbranami, prosím dá? Ako ty máš problémy s mojim hraním, hej? Strašné. Lebo to hráš, že keby si tu mal byť 2 roky. Bojím sa, hrá to prvýkrát v živote, ty si to už celé prešiel. A ja by som bola Dvojku ešte taký ne. macher. Dobre, ale ja ty tvoje veci nehrávam. Čo ty hrávam? Nie, Fear vôbec nehrávaš. Dobre, ale to som hrával dávno. Dávno, ale tak ty už máš to v rukách, vieš? Vieš čo očakávať od tej hry. Jasné. Ja som nevidela ani trailer. To fakt? Ne, Si nepozeral ten namakaný trailer? nie. Yes. Debil. Tam. Vidíš, aký máš dobrý vplyv na mňa? Ukecaš ma na nejakú stupidnú hru, kde čakám zombikov a sú to nejaký matroši. Však ale armáda, replika, čo chceš? Devinky, to ešte náhodou náboje. Super, však ale zober náboje, ne? Prečo si zvyknutý, že toto je oný? Oh yeah. Yes. Super, keď nehráš ty, tak mi to už aspoň nepripadá ako 3 roky. Aj mne to teraz pripadá ako 3 roky, lebo to nehrám. Vieš? Blá, blá, blá. Bla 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 bla. Blá, blá, blá. Bla bla bla. Blá, blá, blá. To nevíš, jak ja. Uč sa od profesionála. Serus.
Kde máš F5? To. Takto stlač. Dočkaj. To si mi nemohol povedať, že sa to dá uložiť? Ne, to je podľa mňa strana. Páč sa, už si tam zase skončila. Díky. To si vážim. To si. To bolo super. Ty kokos. Si zabila. Tak tomu ver. Si hustá. Ja viem. Ja som na to... Teba, aby sa všetci báli. Napravo. Aha. Ty sme chytpaní. Bože, jak sa to... Čo robíš? Neviem. Healovať sa potrebujem. Nemám Že by nič. si nemal lekárničky, tak ich tu skús pohľadať, nech pôjdeš ďalej. Čo ty na to? Však pôjdem. Ježiš, kam ideš? Aha, to môžem preskočiť. Ticho. Yes, tam máš granáty. Ale nie, áno. Tam máš Lekárnička! To Si zeber. To má pomôcť. Čakaj, doľava kúpni, či tam niečo je. Nič. Len tam do tej chodby chod. Však kam som myslíš, že išla? Bé. Bé. Sa mi nemusíš diktovať, aké by som bola už fest details. Retard. Keď tak, máme to v rodine. Takže si môj bro. A keď o tom nevieš. Mám dve lekárničky. Neštigli ma. Som odľahčoval atmosféru. No, úplne. Oh yeah. Nobody here. Nobody here. Serus, Granát! Jak sa hádže granát? Gečkom. Gečkom? Áno, skúsi ho nehodiť pod nohy. Tam vybuchol. Len to odhodil akurát tak. Tak mi mal sobі 2 granáty. Nevá, aj tak by som Tak nevedal. by si ich mohla zastreliť. A ja hovorím. No, ešte. Ty bullshit. Čo? Otci majú vestu, sú hustí. Ale Ešte jeden tu bude volať. Nie, ten zomrel. Áno, si istá? Ja zajem. Yes. To je úplne úžasné. Mohla by si doplniť zdravie. Zetko. Učím sa, nechaj ma. No, samozrejme. Ahoj. Teraz rozmýšľam, či mám na seba upozorniť. Aha, mala som na seba Myslím, upozorniť. že už si na seba upozornila dávno. Vieš, čo boli tie dobré tie granáty? Aha. Už hej. Znov stáva sa. Hodík. No, pomeň najši do noho, čo sa do noho vejde. Super, stačí, už sa do noho tak nevejde. Akože... Čo to je hovorný? Sprav to. Počkať, poličky. Kristov však, nelakaj ma. Ty ticho tam. Vedľa mňa. Si ešte viac nebezpečnejší než ten zombík. Ale... To som späť, to mi nepomohlo. He? Ten je už evidentne mŕtvý. Vidím, ale chcem otvoriť. To asi neotvorím. Skadal mám ísť. Tam nič. Keď si sa tu snad stracila. Ne, tady sa nedá ísť. Dvere. Je to zbraň. Počkaj. To berem. Keby som nechcela. Yes, heavy caliber. Zbraň ako zbraň. And now, kadiaľ. Tuto si to už ukončím. Že by? No by som to mal... Nie, veľká kapáčka, tam by som išiel. Žiadnu nevidím, ale budíš... Aha, tu. To nič som nepovedala. Počkaj, chod tam kúknúť, čo tam je však. Je. Granáty. Tento má zbran. Zober mu ho. F. Ups. I love you too so much. To čo je? Telefon? One new message. You have one new message. Yeah, this is Chet in accounting. Nobody seems to know what's going on. Oh, but luck. we've been hearing a lot of loud Luck! No však preto. thing over there. Idem teraz. Oj.
A môžeme prejsť na druhú stranu. A tam si to ukončíme. Jo. Niekedy hĺbky nepreskočíš. Pozri sa doľava. Zmet. Ži Kriste. Čo robíš? Ty hádžeš namiesto mňa? Áno. To si to dovoluješ. A teraz keď ja mám ísť tak? Skús to tam nedrbnúť, prosím ťa. Snaha bola. Ty, Zmet, kde si? Ty, hovado. Dobre, to po ňom. Si to stala? Vieš, si hustá. I know. Vieš. Však ty máš len husté kamošky. To si píš. Jedna hustejšia jak druhá. Teraz si hustočil len telefón. Nie! Už môžeš si vedieť, koľko je hodín. Nejak hneď. 20:07. Koľko? 20:07. To už toľko? Áno. To je halus. Dobre. Ľudia, týmto si to končíme. Vidíme sa Chvála na Bohu. budúce. Ty buď ticho. Zdraví vás Dunčo a Goofy Girl. Vidíme sa na budúce a zajtra možno budem natáčať I Am Alive. Ja dúfam, že tu Bye. zajtra nebudem. Super. No.